Jo, piešťanská koprodukcia, Tová korporácia, Cikánska kolónia. Servus, ja som Richnus, toto je... Badger. A tento je... Lakatoš som 21. brat Rytmusov. Bratia černí kradnú, jak svíde, hraví s Rytmusom, aha, 1, 8, 2, 5, 6, Kukneme sa, čo teraz niekto ukradol. Nejakému Jajovi. No pozrite, hej, tu vidíte disky pekné. Disky to má, takže ti neukradol Rytmus. Neukradol ti ich dobre z Dabedie, fest. Tu G-Uny nejaké napísané, to sa mi nepáči, to začierním, začierniš. Ja to zmažem. Začierniš, zničíš. Poďte za mnou, kuknite. Áno, tak tu vidíte interiér, hej. To je také symbolické, lebo to sú vlastne chlpy z mojich vajec, hej. Tu vidíš, to je čierne a biele, to je, tu máš biele, hej, tu vieš biele a to je čierne. Chápeš, to je symbol, iba to je symbol, to je jak vo svete, čierne, biele, chápeš? Dík. Kufor, kukneme do kofra. Tá, tu by si dal asi 5 vreca v bandurkoch. A je to záchod, ja on sa tam vysral, ježiši, som tam sa vysral, joj, tam ma požede. No to teraz kuknite na moje faro. Niečo ako Škoda 120, super turbo diesel. Lenže lepšia farba trošku. No, takže, kuknite. Čisto nové mám gumy. Čisto nové, no však pozrite. Normálne gumy, ale neviem, jak sa s nimi prezúvajú, bo furt mám tie zimné a už po lete chodiť so zimnými, to je... do čerta. No, kuknite, neotvorím toto auto. Nedá sa otvoriť. Mám k nemu aj hodinky z čínskeho obchodu za 20 korún. No, ale hlavne je, že tie svine černé mi tie sklá začubali, že nemôžem otvoriť. Pred 2 dňami som tam dal bandurky a moje 6 zeci a nemôžem ich dať vonku. Nemôžem ich dať vonku, vôbec. Neotvorím. Chudák Lakatoš. No tak kúkajte, teraz môj čort, moje auto, nejaké BMW od Onikveho. To som tiež čorkol, bolo to dobrý čork. No, takže pozrieme sa na ňo zbližšia. Bo dobre je, sa mi ľúbi tá jeho farba. Keď som kráľ, nekúkam na farbu, ale niečo vám ukážem. Kúkajte, točí sa to, točí sa to. Máš šťastný točí. Točí sa, jej, to nie, jej. Ty debil, si tady dal pedále, to a ráňa mi hovorí, že ma dať, hej, to ty si debil. A tu vidíte ďalšie auto, hej, to je také černé jak my, to skôr černé jak ja, hej, tu dovnútra kúkaj. Tu kúkaj, jadránka hraje, hej, tu máš, také, pozri. Joysticky, tu hráš takú PS2. Tu doma. A tu si sadneš. Teraz vám ukážem, jak moje deti tu sedia, hej. Tu sa tak skočia, chytia sa vyšajú ako pice, hej. Ako pice normálne, tak vešajú a tak skáču dole, poď. Tu ti ukážem. Kúkneme sa, koľko bandurok sa mu tam zmestí. Tá, neveľa. Ale 4 vreca, 4. No tak si pustíme nejakú muzičku, pusti nejakú. Už idem pustiť, Jadranka, toto nie? Rytmus, áno, máme. Chceme raž. Nemáme radi ryžču. Smrdí tu ryža. Chceme raž, žiadna pšenica, chceme raž. Tak poď, ideme na to. Poď. Poď za moju černú ryťu z guláby, smrdla bibi. Poď. Tu vidíte ďalšie strieborné auto, teraz vám ukážeme, jak sa kradne. Ukážem vám, jak sa kradne sa, je to úplne jednoduché. Ukážete niekomu, že máte toto, však uvidíte za chvíľu. No. Čiže ukážete niekomu, že sa kúka na kolesa a vy si v aute zadu. No, a už máte ukradnuté auto a jeháte head. No teraz, pozrite tu. Kúkajte naše autá, krásne, kradnuté, čorknuté a počúvajte, jak my spívame. Ten raž. Nemáme radi ryžču, žiadna pšenica, len. Chceme raž. Žiadna pšenica je. Smrdí tu ryža. Je to smradná. Petros Corporation. Antirytmus. Antirytmus.